Možno s hlavou? Už ne. Paula bude mít. A jo, že to ty nejde. Dobrý. Domčo, zkus to ještě proplést. Už neporadíš, ale poradíš. Takto? Ahoj. Je mi zima. Živočišné teplo. Chodor nám požičal sako, No, tak sa trošku zohrievame. gentleman. Jediný gentleman v tejto súťaži je Chodor. Miro je moc veľký narcis a Haňa to je... Haňa je taký. Haňa je tak zlatý. Na kariéru stal doslova legendou. Som veľmi rada, že prichádza spevák, ktorého sa môžem vo vašom mene spýtať, ako sa cíti pred svojím vystúpením. Takže... Čo bolo? Prečo odišiel? Tento showbiznis je hrozné, ja si idem dať piru. Kam idete na tie schody? Halo, veď sme to dohadovali. Kam idete? Hej, ľudia! Málo kto veril, že sa vráti. Dnes večer